Vo februári tohto roku mesto Košice v spolupráci s Kositom a organizáciou Úsmev ako dar predstavilo v meste unikátny zber textilu a šatstva. Vyzbieraný materiál putuje adresne rodinám v núdzi a práve o tom, čo sa s materiálom deje po zbere, sme sa rozprávali s pánom Drábom z Úsmevu ako dar. Vytriediť jednu dodávku, ktorá má približne 2 tony, trvá našim dobrovoľníkom, medzi ktorými sú najmä naše ženy mami, ktorým pomáhame, trvá 2 až 3 dní. Aj pre naše prekvapenie vidíme, že Košičania, samotní darcovia veci sú veľmi uvedomelí a možno aj práve preto, že ich spoločnosť Kosit tak veľmi priamo navádza, čo ľudia majú darovať a čo už ľudia nemajú darovať. 99% vecí použijeme, odpad je veľmi mizivé malé percento. – 90% všetkých darovaných vecí, to znamená, hovoríme o oblečení, o obuvi, o opaskoch, o kabeliach, putuje do okolia Košic. Väčšinou sú to komunitné centrá, ktoré majú priamy kontakt s ľuďmi v núdzi, ktorých tieto veci adresne potrebujú. Je veľmi malé minimum nepoužiteľných vecí alebo nepoužiteľného šatstva alebo obuvy. My sme veľmi radi, že Košičania a všetci darcovia tak veľmi pozorne čítajú inštrukcie, čo treba darovať, čo nedarovať a v akom kvalitatívnom stave by to malo byť. Presne to, ako by sa oni rozhodovali, či by ešte danú vec si obliekli, obuli alebo nosili. Sú to určite stovky rodín, ktorých žije určite minimálne 1000 detí. Dnes vidíme, že o najväčšiu takú potrebu majú mami v núdzi v oblasti detskej obuvy a potom sú to veci na bežné nosenie. Práve teraz v jari obrovský dopyt je najmä po ľahkých veciach, ako sú letné veci, jarné veci, letné trička, veci pre deti do škôlky, určite stále sa sídu tepláčky. Určite by sme radi Košičanov a všetkých darcov vyzvali, že ak doma nájdu nepotrebné uteraky, posteľné prádlo, ktoré už nepoužijú, aj to je veľmi zaujímavým artlíkom na to, aby sme pomohli chudobným ľuďom na východnom Slovensku. Možno, čo je veľmi zaujímavé, áno, našli sme školskú tašku, ktorá bola úplne čisto nová, bola zabalená z igelite ešte aj s vysačkou. Takže ona bola čisto nová, asi niektorému dobrému darcovi ostala prebytočná, tak to sa podelil.